Ahoj, ja som SAS006 a vítam vás pri prvom tutoriáli na mojom novom kanáli. Dúfam, že sa vám tento kanál bude páčiť a poďme na tutoriály. Takže dneska sa asi už asi viete, že čo to bude za tutoriál podľa názvu, ako narábať s e-mailom. A je to jednoduché, tak dneska si ukážeme ako založiť, zrušiť a rôzne funkcie e-mailu. Tak, dáme si napríklad zaregistrovať sa. OK. Tak, kde máte povinné, to treba povinné, hej, to je povinné. Takže prihlasovacie meno, to si môžeme dať hoci ako. Napríklad není voľné, takže môžeme skúsiť 611 napríklad, hej. Alebo iné meno. Aj to je obsadené. Aj to je obsadené. Aj to je obsadené. Voľné napríklad a váš e-mail bude v podstate tento názov, čiže ikarus@az.sk. Je voľné, výborné meno. Heslo, to si dáte už aké chcete. Ja si píšem ináč heslá na papierik, ktorý mám schovaný dobre, zamknutý a kľúčik je tiež schovaný. Takže tam máš všetky heslá k svojim účtom, Facebook, Pocket, YouTube, všetko, kde som prihlásený. OK, takže dáme si aké heslo, hej. To je jedno. Potrebujeme 7 znakov. Tak to je jedno, to hoci čo naťukám. Ale aby som ho založil, tak musím si to zapamätať. OK. H06. Že by? Dobre. Meno to netreba, dátum narodenia. Tak dáme. Ja som 4.9.1995. OK. Už som. Meste bývate. Banská Bystrica, tu je Žiar nad Hronom. Ak nezabudnete heslo, no, tak obľúbená kniha. Ja. Obľúbený spisovateľ. Ja. Tak, musíte mať viacej ako 3 písmená. OK, napíšte posledné dve veľké modré písmená z obrázka vyššie. Takže BE. To je veľké, posledné modré. Súhlasím a zaregistrovať. OK, takže už sme sa správne zaregistrovali. A teraz ideme na to dôležitejšie. 06. Nezapamätať. To nechceme. No, takže máme vlastný e-mail a sem nám bude chodiť pošta. Hore máte klasický panel. Nemusíte mi písať do komentárov, že to všetci poznáte. Ja to robím pre tých, čo to nepoznám. A tu máte rýchlu poštu, keď vám niekto bude písať, priateľov a podobne. Takže ideme do e-mailov. E-maily sa teraz obnovili. Vidíte, že tu mám nejaké už e-maily. Rozpísané, odoslané. Keď chcete do koša, tak proste zakliknete všetko. Ak chcete všetko, ak nie, tak sa zakliknete rôzne. To je už jedna vec. Teraz ideme späť na Pocket. Používateľ miestnosti si môžete vyberať rôzne. Vidíte tu PC herňa, také blbosti. OK, takže tu máme Iliava, Banská Bystrica, tu nie. Tak, a teraz keď chceme ísť do profilu, tak proste nabehneme myškou na Ikarus. Profil tam máme nástenku, fotoalbumy, kde si môžete dať fotky. Tak tam zbehneme na chvíľu. Fotoalbumy, vytvor fotoalbum, nahrať svoje veci, takže klasika. Ideme späť. Videoalbumy, to isté, len s videom, poznámky, tam niečo písať, zoznamy prihlásených, teraz nikoho nebudem mať, keď som to založil. Nastavenia konta SAS006, to je
môj druhý e-mail, ten klasický, neviem prečo mi ho tu zobrazuje, asi ho už pozná, keďže z tohto počítača sem chodím, takže tak no, nastavenie konta. Fotka v profile, môžete si nastaviť zmena hesla, v prípade straty hesla, čo sa stane, dnes si to ukážeme. Vidíte, vyberte tú otázku, potom alternatívny e-mail, čiže nejaký iný, kde vám príde, napríklad kamarátov, kde vám príde to heslo. Obťažujeme. Zadaj nick. No dobre, tak to je dobre vedieť. Zrušenie nicku. Sem iba zadáte heslo a ho zruší, informačný e-mail. Aktivovať zasielanie informačného e-mailu, nie. OK, takže toto sú také základné veci, sa o mňa zaujíma, klasika. Takže zrušíme ho znova. H06. Potvrdiť. A e-mail sa vám zruší do 30 dní. Ale nebudú vám tam chodiť žiadne takéto veci. Videa, aj fotky, aj profil, aj RPčka, e-mail sa vám zrušia. Takže by ste si mali pobrať staré fotky a podobne. OK. Takže toto bolo ohľadom e-mailu. Ak máte nejaké otázky, čo som vynechal, napíšte pod videjko. Alebo palec hore a odber. Takže ja sa s vami učím, palce hore odberajte a ahoj.